je to vždycky o tom, že každý človek veľakrát, a dneska je to zvlášť veľmi moderná téma, sa rozhoduje, koľko času a koľko priestoru, koľko energie, lebo vlastne čas rovná sa energia, je ochotný venovať vlastne svojej firme a koľko toho času, hej, ten life balance, hej, ako sa to odborne nazýva, bude ochotný venovať vlastne svojej rodine, svojim priateľom, svojim koníčkom, svojim záľubám a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je práve tá hra, ktorú hráme vlastne podľa môjho názoru v živote celý čas, hej, že koľko času, koľko energie venujeme ktorej jednotlivej veci. A toto je vec, ktorá je vyslovene na každom jednom človeku a on si ju proste volí. Ale ten life balance, no to sa snažíme vlastne asi pravdepodobne všetci, hej, kto podnikáme nájsť proste, že kde je tá správna hra.